A Slovenská národná strana, vedená najväčším zo všetkých Slovákov, ktorí kedy žili, Jánom Slotom, táto nespraví pretože už 12 rokov intenzívne bojuje za slovenské práva, 12 rokov intenzívne rozkráda na štát, 12 rokov si zo všetkých Slovákov robí posmech a 12 rokov tu živí slovensko-maďarskú nenávisť. Preto je najvyšší čas, aby sme dnes povedali, že prípravný výbor politickej strany Naše Slovensko má riešenie. Má riešenie na cigánsky problém, má riešenie na otázku neprispôsobivej časti cigánskej populácie. Toto riešenie som ja osobne niekoľkokrát povedal pred kamerami, mikrofónmi a neviem koľkými zástupcami médií. Nikto to však do televízie nedal, pretože vždy opakujú len to isté. Kotleba, extrémisti vykrikujú, provokujú, ale neponúkajú žiadne riešenie. Čo z toho, že sme 3-krát verejne vyzvali podpredsedu vlády Čapoviča, aby išiel s nami do verejnej televíznej diskusie o riešení cigánskeho problému. Nie my sme boli tí, ktorí sa zlakli, nie my sme boli tí, ktorí odmietli účasť v televíznej diskusii. My sa nemusíme báť, ani sa báť nebudeme, pretože my riešenie máme a je to riešenie politické, riešenie inteligentné, riešenie sociálne spravodlivé a hlavne, čo tu mnohých pánov z boja proti extrémizmu sklame, riešenie nenásilné. A to riešenie je napriek všetkému, že vám tu všetci rozprávajú, že tá otázka sa nedá riešiť, že je to otázka na 50, na 100, pre Čaploviča na 1200 rokov. Napriek tomu je riešenie tejto otázky veľmi, veľmi jednoduché. Stačí, aby v tejto bábkovej republike, ktorá sa nazýva Slovenská republika, aby v tomto štáte začal konečne platiť zákon pre všetkých rovnako, aby to nebolo tak ako dnes, že bieli majú len povinnosti a čierni len práva. Ja sa vás pýtam, vážení občania, ja sa vás teraz slušne spýtam, povedzte mi, čo tento štát dá bielemu zadarmo? Čo pre vás spraví, aby sa vám žilo ľahšie? Postaví vám byt? Nie. Postaví vám dom? Nie. Dajú vám peniaze len tak, lebo prídete a poviete, štát daj? Nie. A vy si ešte stále myslíte, že v tejto republike platí zákon pre všetkých rovnako? Nie. Nie. Takže pravdepodobne si spolu so mnou myslíte, že je najvyšší čas, aby sme toto zmenili. Áno. Preto za chvíľku máme voľby. Dobre si zvážte, koho v tých voľbách budete voliť. Dobre si zvážte, či budete ďalej počúvať sľuby tých, ktorí vám tu 12 rokov, 17 rokov klamú a sľubujú. Sľuby tých, ktorí z našej republiky spravili doslova banánovú republiku. Všetok majetok, čo sme mali, sa rozpredal. Všetko je v zahraničných rukách. Je to veľmi smutné, ale otvorme si oči a priznajme si realitu. Elektriku, ktorú sme vyrábali, ktorú sme vyvážali, elektrickú energiu, tú istú elektrickú energiu dnes majú v rukách Taliani. My platíme Talianom za svoju vlastnú elektriku. Je toto podľa vás normálne? Nie. Chceme aj toto zmeniť? Áno. Ďalšia vec. Vodu. Pijeme vodu. Pijeme vodu, ktorá tečie v našich potokoch, v našich riekach, ktorá padá ako dážď a ako sneh na našom území. Je podľa vás normálne, že za túto vodu platíme nejakým Francúzom? Nie. Ako je možné, že vláda predala vodu, strategickú surovinu, predala Francúzom? Veď tomuto sa podľa trestného zákona povie trestný čin vlastizrady. Predošlá a súčasná vláda sa prekonávali v tom, kto viac čo predá do zahraničia, kto kde viac čo vytuneluje a nie len tunely. Všetko sa tuneluje. A viete prečo? A teraz to poviem, možno sa to niektorým nebude páčiť, pretože my Slováci sme na rozdiel od Maďarov tichí, držíme huby, držíme krok, nejdeme protestovať. Pozrite sa, čo sa dialo v Budapešti, keď im povedali, že im zdvihnú zdravotné odvody. 20 000 Maďarov
štrajkovalo alebo protestovalo pred úradom vlády v Budapešti. A Slováci čo? Tu vám môžu na chrbát naložiť a poviete si všetci, ešte mi daj, možno bude lepšie. Alebo si poviete, budem ešte ticho, lebo môže byť aj horšie. Ale keď sa budeme takto správať ako tupé ovce, tak sa tu nič nezmení. Videli ste v Michalanoch, že keď došlo k protiprávnemu zásahu polície proti slušne protestujúcim zhromaždeným občanom, našli sa ľudia, ktorí boli ochotní sa brániť. My sa budeme proti nezákonným zásahom brániť vždy. Pretože len odvaha a vytrvalosť dokáže dačo zmeniť. A preto vyzývame vás všetkých. Tak ako ste dnes prišli, je potrebné, aby ste vo svojej túžbe dačo zmeniť vydržali. Skúste rozširovať naše myšlienky do volieb, skúste pomôcť nám, aby sa nám podarilo s tou stranou presadiť a preraziť, pretože naozaj myslím, že možno ešte 4-8 rokov a na Slovensku už neostane nič slovenské, budeme hostiami vo vlastnej krajine a toho sa ja nechcem dožiť. nás sa púšťajú.